Štefan Bačov je, povedz o sebe. Propagátor záchrany sveta. Čo si? Hej. Propagátor záchrany sveta. Hej. No. A ide o to, že... hej. Neviem, koľko chcete zachrániť svet, ale ide o to, že v súvislosti s tou klimatickou zmenou chodia rôzne hrozostrašné informácie, že jak to môže dopadnúť, a záleží od toho, či tomu uveríme, alebo či s tým chceme niečo urobiť. No a kvôli tomu ja posledných asi 50 rokov propagujem nejaké aktivity, ktoré by mohli klimatickú zmenu nie že ako zlikvidovať, ale ako iniciatíva ľudí môže robiť nejaké pozitívne ako zmeny. Čo je princípom záchrany tej planety? No, určite je veľa spôsobov, ako zachrániť planetu, ale nie sú na to páky. A jedna vec, ktorú môže urobiť hociktorý človek, je to, že začne pestovať v nejakom záhone. Riešia v Bruseli, v Štrasburgu a neviem kde všadiaľ, ale čo môže hociktorý človek urobiť, je to, že si začne pestovať takto v takomto záhone. Ale aby efektívne pestoval v tomto záhone, musí pochopiť to, ako funguje príroda. A väčšina ľudí si povie, hej, no, tak nasypeme také prípravky, hen také prípravky, taký kompost, hen taký kompost, urobíme zvýšené záhony, hej, neviem čo, toto. Ale funguje to 1/10 z tých ľudí. A prečo to funguje? Lebo tí sa do toho zažerú, pochopia ten princíp a robia s efektom tej džungle, ktorú tu vidíme v tejto komunitnej záhrade. Aby niečo fungovalo, tak treba pochopiť ten princíp pôdy, rastlín a tej symbiózy týchto všetkých vzťahov. V súvislosti s tým týždňom kompostovania alebo uvedomenia si o komposte, to, čo je dnešná téma, je o tom, že niekedy fungovalo niečo také, že ľudia mali nejaké zvieratá a odpad zo zvierat sa hádžu na nejakú kopu. Dlhé staročia to fungovalo tak, že tá kopa sa volala hnojovisko, kde sa zhromažďovalo toto. Ja si ešte pamätám, že mi starí ľudia rozprávali, vtedy starí ľudia, lebo pomaly aj ja som cenný, teda za 20-30 rokov budem senior, ale spomínali, že mali vyzretý hnoj, 2, 3, 5 ročný, dokonca 7 ročný, že aký to bol dobrý, ktorý potom z toho hnojoviska roznášali po poliach a zavrávali. Lebo už vtedy vedeli, že keď z pôdy vyberú nejaké živiny, keď to preženú cez tie zvieratá, takže to znovu môžu vrátiť do pôdy a tá pôda bude vitálnejšia a bude rodiť. Takže toto fungovalo proste ako dlhé staročia a až niekedy pred 100 rokmi, alebo 120 rokmi, prišli nejakí novátori, ktorí vymysleli, že bude nielen hnojovisko, ale že budú robiť kompost. A vymysleli tie 3 bedničky, ako máte tu, ktoré si pôjdeme za chvíľu nafilmovať. S tým, že začali hádzať tu a po roku prehodili túto hromadu sem, jak to sa spracovalo,
potom tuto sem a tak. A za 3 roky proste preobratili ten kompostovací režim tak, že mohli tieto prefermentované a prekompostované veci dávať po toto. To znamená, že nemuseli čakať 5 rokov, jak v hnojovisku, alebo 7 rokov, keď chceli mať veľmi kvalitný substrát pre rastliny, takže už to mali za 3 roky. No, potom zhruba v 60. rokoch začali vznikať kompostery plastikové, lebo už sme vymýšľali plastik. Ten plastik oproti týmto dreveným, ktoré si za chvíľočku potrebujeme, mal tú výhodu, že držal tam vlahu. A tým pádom ten nárast extrémnych teplôt, vlhkosti a tak nebol tak dramatický, lebo ten plastik to chránil. No a toto proste fungovalo až do dneska. No, to znamená, že tieto plastikové sú samozrejme lepšie, ale len v prípade, keď sú v tieni, že tie teplné rozdiely nie sú tak dramatické. No a teraz sa vrátime k princípu, a to, že pred tými 25 rokmi v Prahe som sa dal dohromady s výskumným ústavom zemědělským, to je ako také ministerské pracovisko, ktorí sa nadchli tým, že niekoľko rokov nemali žiadnu konferenciu, takže urobíme konferenciu o bioodpade. Takže urobili niekoľko výskumov a jeden z výskumov bol tým, že sledovali, jak prebieha ten kompostovací proces. A záverom bolo to, že keď máme proste ako hromadu nejakého odpadu, takže vlastne zistili, že pokiaľ nie je tá hromada aspoň 1,5 kubíka, takže to nefunguje. Že to je tak malá plocha, že tie baktérie tam proste neprežijú. Takže musí byť minimálne 1,5 kubíka, lebo v tejto povrchovej vrstve v podstate tie baktérie nežijú. To je len zotrvačný proces. Baktérie žijú len tej vnútornej časti. No, to znamená, že 3/4 tej plochy alebo toho objemu v podstate je len taká ochranná vrstva tohto, kde baktérie sú izolované od svetla a tých extrémnych teplôt. Takže tam prebieha ten proces. To funguje, pretože to je kryté, izolované. Tak, keď sa pred nejakými 15 rokmi nejaký ukrajinský nadšenec objavil, volá sa Rozum, a vymyslel, že aby táto izolácia bola efektívna, tak on urobil dieru do spodku, kde zem izoluje perfektne. A tým pádom vymyslel, nazval to teplé hriadky Rozuma. Ten svoj systém, ktorý si dokonca nechal patentovať, neviem, či to funguje, ale myslím, že Slováci sú dosť kreatívni na to, že by to v tom pokračovali aj bez kúpenia si licencie na patent. No a ide o to, že zem relatívne dobre izoluje. To znamená, že keď tu urobíme príhlbinu a začneme ten kompost robiť dole, tak všetky tie procesy, ktoré by sme museli veľmi komplikovane robiť v tomto systéme, ako povrchnom, tak tam fungujú. S tým, že vymyslel, že tu dá hrubé dreva, tenšie dreva, tak
konáre, potom dá trávu a také, že ten proces tam proste funguje efektívne, sa tam namnožia tie baktérie, ktoré mykorhizné huby a také, ktoré určite ste všetci počúvali, ktoré si môžete za drahé peniaze kúpiť. To znamená, že keď predtým sa kompostovalo na vrchu, tak jak vidíte v tamtých bedničkách alebo na plagáte vonku, tak tento ukrajinský vymyselník, rozum, vymyslel, že to zapustí do zeme, aby sme dosiahli tú izolovanú plochu v vonkajšom komposte, tak pokiaľ to zapustíme do zeme, keďže tam sú rozdiely teploty minimálne, tak vlastne to pracuje ten kompost tam dole ako prirodzene, bez atakov, rozdielov tepla, vlhkosti a tak. No, a toto je úžasná myšlienka, s ktorou prišiel ten rozum. Normálne ako v pôde, v záhone to môžete robiť. Samozrejme, mnohí to robia. Ja sa pamätám, môj syn to robil tak, že odkryl zem, vysypal tam vedro s týmto kuchynským odpadom a zasypal a že to rastlo. Ale zasa je potrebná určitá kubatúra toho. No a teraz sa vrátim k tomu momentu, keď som spomínal, že som spolupracoval s tým výskumným ústavom zemědělským, ktorý na môj popud, aby si urobili novú konferenciu, lebo chceli robiť konferenciu a dlho nemali, tak sme vymysleli v 99. roku, bola Bioodpad 99. Normálne svetová konferencia 3 dní trvala a prišli tam proste z celej Európy ľudia a vyhodnotili treba to, že aby kompost trocha fungoval, keď je vonkajší, musí byť aspoň 1,5 kubíka. Aby tu bolo trocha plochy, kde tie baktérie reálne fungujú a toto pôsobí len ako taký izolant. No a na základe toho ja som na betóne robil tie vyvýšené záhony, robil tie rôzne procesy, dával tam baktérie a neviem čo všetko. No a teraz sa objavil tento Ukrajinec rozum, ktorý toto posunul do zeme, kde tie teplotné rozdiely nie sú veľké, vlhkosť je primeraná a tie procesy fungujú veľmi efektívne. To znamená, že keď ty máš hriadku, hociakú hriadku na zemi, takže keď tu vykúpeš zeminu, ktorú dáš sem, tu kompostuješ a na tej zemine pestuješ proste, toto je paradička, neviem, či to vyzerá ako paradička, to je paprika, toto je cibulka, toto je cesnak a toto je jahoda. Vieš, jak vyzerá jahoda? Takto. No, to znamená, že tieto rastliny odtiaľto sa preženú koreňami až tu do tohto kompostovacieho žľabu. Nazvali to v preklade vyživový žľab a berú výživu zo stabilného prostredia. To znamená, že tu nemusíš hnojiť, nemusíš to dotovať ďalšími proste nejakými prvkami, ale že ten proces tam funguje. No a záver je taký, že keď máš klasickú plochu takéhoto záhona, kde by si normálne pestoval, paradajky dávaš po 30 cm od seba, zemiaky po 50, por po 20, cibulku po 10 alebo čo. Takže z tej istej plochy máš 2 až 3 krát vyššie výnosy tej produkcie, tej zeleniny, ako keby si mal v klasickom záhone. Navyše, tým, že si tu urobil takéto hroble, alebo oni to volajú produktívny záhon, produktívny hrebeň,
slovenskom preklade používajú. Takže tam je malo buriny, takže veľmi ľahko ju vyťaháš. Dokonca na knižke, ktorú som zabudol priniesť, je obrazok, jak lámu rýl v Piešťanoch miesto barly, lebo už nepotrebujú rilovať, kopať a tak. A navyše tým, že máš tento žľab, ktorý volajú vyživový žľab, kde sa zdržuje voda, lebo tam majú konáre a tak, ktoré sa rozkladajú a vlastne keď v lese chytíš sprachnivené drevo, takže je vlastne ako plné vlahy, takže toto je tam, takže sa tam drží vlhkosť, to znamená, že to polievaš naozaj v mimoriadnych, suchých termínoch, keď treba mesiac neprší. Tak musíš poliať. Ale inak sa o to nestaráš. Ľudia, ktorí to už 2 roky na Slovensku robia, hovoria, že majú 5 až viacej susedov, ktorí im dodávajú hmotu, ktorú predtým proste museli niekde potajme vyhadzovať, tak nosia im a títo ľudia sú šťastní, že im niekto dáva nažrať do toho vyživového žľabu.